Ach, to božekovanie, náš každodenný rituál. Prečo si, Bože môj, na mňa taký zlý? Prečo ma trestáš? Kriste, Pane, dávaj pozor, preboha, čo to robíš? Ježiš Mária dnes bude zase pršať a tak ďalej. Milí priatelia, božekovanie je v našom jazyku výraz pre časté a zbytočné vyslovovanie Božieho mena. Zvyčajne vo forme povzdychov alebo bezobsažných výkrikov. Je to zlozvyk, naučená slovná výplň, ktorú človek používa automaticky pri prekvapení, hneve, únave alebo dokonca bežnej vete bez toho, aby si uvedomoval náboženský význam týchto slov. Je to emocionálny ventil, ktorý slúži na vyjadrenie silných emócií, či už pozitívnych aj negatívnych. Podobne ako u nadávok, ale s menšou mierou agresivity. Z pohľadu cirkvi je božekovanie vnímané ako neúcta k posvätnému menu, nakoľko sa ním plytvá v situáciách, ktoré nemajú charakter modlitby. Vyslovovanie mena Ježiš v zlosti alebo pri neúspechu je hlboko zakorenený kultúrny a psychologický mechanizmus, ktorý má korene v náboženskej histórii a evolučnom význame nadávania. Prechod od zlozvyku božekovania k vedomej modlitbe vzývaniu vyžaduje trpezlivosť a zmenu vnímania slov, ktoré vypúšťate z úst. Milí priatelia, tu vám ponúkam niekoľko praktických rád, ako na to. Keď sa naučíme vzývať Boha v pokoji, naša myseľ ho prestane vnímať ako nadávku v strese. Urobte si z výkriku krátku modlitbu. Keď vám meno Ježiš alebo Bože unikne z úst v momente hnevu, neprestaňte hovoriť, ale v duchu alebo nahlas vete dodajte iný význam. Namiesto Ježišu v zlosti povedzte: Ježišu, daj mi teraz svoju trpezlivosť. Namiesto Bože môj pri únave povedzte: Bože môj, buď mojou silou, lebo už nevládzem. Týmto spôsobom premeníte prázdne slovo na skutočnú prosbu o pomoc. Vytvorte si sekundovú pauzu. Božekovanie je často automatická reakcia. Skúste si dať za cieľ, že predtým, než niečo v afekte poviete, sa zhlboka nadýchnete. Táto sekunda tichá vám dá priestor vybrať si. Buď meno nevyslovíte vôbec, alebo ho vyslovíte s vedomím, že sa naozaj obraciate k Bohu. A poviete: Vďaka ti, Bože, za túto chvíľu. Nahráďte prázdne výrazy inými slovami. Aby ste odbúrali zlozvyk, potrebujete náhradu. Ak potrebujete zo seba dostať emóciu, použite neutrálne slova, napríklad fúha, to ma mrzí, to je neuveriteľné. Tým si ušetríte Božie meno pre chvíle, kedy ho skutočne chcete uctiť. Vzývajte meno v pokoji, nielen v kríze. Aby ste si meno Boha prestali spájať len s negatívnymi emóciami, začnite ho vyslovovať vo chvíľach vďačnosti. Napríklad ráno: Bože, buď so mnou v tomto dni. Pri radosti: Ďaká ti, Bože, za túto chvíľu. Keď sa naučíte vzývať Boha v pokoji, vaša myseľ ho prestane vnímať ako nadávku v strese. Uvedomte si moc mena. V kresťanskej tradícii má meno Ježiš moc uzdravovať a chrániť. Ak si pripomeniete, že vyslovujete meno niekoho, kto vás miluje, prirodzene ho prestanete používať ako vyplňové slovo pri rozliatej káve alebo pri obliati sa čajom.